baklažany, z teba není osožány. Vy tu kúkaš na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, kým na teba nenakričím. Mám piči. Mám piči? Za našich čas veru toto robiť na tvoj hnilý. Kukni na ňo nervy moje, toto čo je, toto čo je. To si nikto nedá rady, to je hamba, títo mladí nezodvihnú svoje rite. Toto keby toto videl, každý by najradšej ležal pekne na leháku, doma na leháku. Ale čako nehaj. Čo aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Z teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale čako A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si, a to aj minulé, minulé. Neho prosím ťa, vidíš, mladý, nič neví. Nevíde z severa, ty si furt na nervy. Už doň ho ukludni sa, prášek steber si. A nehaj ho prosím ťa, nech sa kúka na Chelsea. Žiadny problém, žiadne stresy, môžem ostrať jeho Chelsea. Ja tu varím, žehlím, perem, či sa na to nevyserem. On tu kúka na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, iba čo mi nervy ničí. Mám piči. Máš piči? Každý by najradšej ležal pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čako Veľa nehaj. čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Z teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale čako A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si, a to aj minulé, minulé. Každý by najradšej ležal pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čako Veľa nehaj. čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Každý by najradšej ležal. Každá štandardná situácia môže byť pri tomto vývoji stretnutia rozhodujúca.